Modelovanie je nikdy nekončiacou kreatívnou zábavou. Nepoznáme žiadne limity, čo by sa technikou modelovania nedalo vytvoriť. No a práve modelovanie bude veľmi dôležité na dnešnej výtvarnej. Pripravila som si pre vás dva námety. Prvý bude jednoduchší pre menších žiakov. Je to plastický relief do plastelíny alebo do hmoty, ktorú si pripravíme. No a druhý bude relief z alobalu. Relief je plastické výtvarné dielo, to znamená, že sa dá chytiť, ktoré buď vystupuje z plochy, ktorá je vymodelovaná, čiže ak po nej prejdem rukou, budem cítiť rôzne kopčeky, alebo je vrité do plochy, opäť ak prejdem rukou, budem cítiť rôzne ryhy. Keď si vyvaľkáme cesto, tak pomocou okrúhlej nádoby, ktorú nájdeme u mamky v kuchyni, si vytvarujeme takúto kruhovú hmotu. No a teraz budeme potrebovať rôzne rastlinky, rôzne kvety, ktoré v prírode nájdeme, a valček. Keď už máme nalepený špagát na všetkých líniách, ktoré sme si nakreslili, vystrihneme si alobal a celý obrázok natrieme lepidlom. Odstrihnutý alobal si nalepíme na ten náš pripravený kartón aj s tým našim motívom. A začíname pekne od stredu vyhladzovať servítko tak, aby nám vznikol ten relief. Čiže aby bolo vidno špagát, ktorý sme nalepili, a postupne nám vznikne motív.